Jo, typické slova. Chlapci, ideme do lesa, zarábať peniaze na západ. Vybola na kávu, bomboniera a pán Boh zaplať. Bliť. To som ja, veď vieš to, osobne. Lopata v kufri, vykopeš si hrob, osobne. A schránku si vybral, lebo už pošta nejak dlho nechodí. Pokoty platia ani omylom, ustúpiť ani ma nehne. A hlavne vysmejem sa všetkým debilom. No a vlásky učešem tak, že